A z času na čas zajdeme aj s Jurajom do krčmy, nie že by sme chodili s Mojsejom popíjať, ale chodívame kvôli také inšpirácii. Ja som bol minulé v jednom takom pohostinskom zariadení, ja som takisto z dediny, to sa volá, že pohostinstvo u Jelenia, odtiaľ každý zaručený odchádza ako jeleň na záverečnú. A tam sa traja chválili, že aké majú doma ženy. A prvý hovorí: ja mám takú ženu, majú doma chlapide. Také zajne na konia, tam má nohy až po zem. A to nie preto, že by ten koniek bol nejaký maličký. A je tá moja žena má také dlhé nohy. Druhý hovorí: to je niečo. Ja mám zase takú ženu, že keď ju chytím kolo pasa, tak sa dotýkam až prstami. A to nie preto, že ja by som mal ruky jak lopaty, ale tá moja žena je taká štihla v tom pase. A zrazu za serom pribehol a hovorí: to chlapci, to by ste nevedeli, ako ja mám doma ženu. Ja keď idem ráno do roboty, čo málo kedy, ale keď idem a čapnem ju po zadku a vrátim sa z tej roboty, tak sa aj ten zadok stále trase. A to nie preto, že ona by mala taký veľký zadok, ale to ja tak rýchlo prídem z roboty. Milí priatelia, predtým ako vám zahráme niečo pekné, niečo ľudové, lebo my máme takisto nahraté niekoľko CD-čiek, 4 konkrétne, no málo, ale menej niekedy viac, trošku také iné úpravy, vlastne úpravy Jurka Chlebanu. Vidím tu deti pozerajú Superstar, určite Šmajdu? Áno. Aj SMS-kuje mamina? Haló? Aj SMS-kuje mamina, alebo ocino? Nie, ale ja SMS-kujem. Ty SMS-kuješ? No jasne, máš mobil, aspoň 2. A komu? Šmajdovi či Chodúrovi? Šmajdovi, ale sa na neho podobá. No presne, na ňom sa podobá. A toto je vlastne naša budúcnosť, deti, že? Vy ste naša budúcnosť. Raz budete možno, ty budeš starosta, možno, ty budeš možno asistentka, ty budeš upratovačka, možno, alebo neviem čo, budeš to. Ako popri zamestnaní samozrejme. No a teším sa na to, ale nebude to až také rúžové, si myslím, lebo boli sme tento rok na jednom festivale populárnej piesni na Domaši a tam boli všetci, čo niečo znamenajú v tej populárnej piesni. Bola tam Smatanová, bol tam Desmond, bola tam Knechtová. A išli sme kvôli inšpirácii autobusom. V autobuse okrem nás sedel šofér, čo som bol prekvapený, ale bol tam. Taký starší pán, mohol mať tak 99 rokov plus DPH a o 2 zastávky nastúpil súčasný tínedžer. Hneď som mu odhalil, lebo mal napichané tie piercingy v ľavom uchu 20, v pravom 30. V nose mal 2 také hrdzavé klince zohnuté a na hlave mal melier, sa to volá. 16 fariem, vyzeral ako kohút Liliputa, no fešák. A ten dedo si to naozaj tak obzeral, toho mladého. Mladý si to všimol, prišiel za tým dedom a hovorí mu: dedo, ty mi už ale lezeš na nervy. Ty, ako som tu nastúpil do toho autobusa, ty sa tu v kuse na mňa pozeráš, mne je to strašne nepríjemné. Ty, keď si bol taký mladý ako ja, ty si nerobil žiadne hlúposti, alebo čo? A ten dedo hovorí: práve, že som robil, synak. Keď som bol taký mladý ako ty, prežil som jednu krásnu, romantickú noc s denným papagájom. Pozerám, či si není môj syn.